Vítam vás opäť na našom kanáli. Minule sme sa venovali srdcovej deviatke, karte nestalosti, ktorá ukazuje na neistotu, zmeny nálad a celkovú nevyrovnanosť. A dnes sa posunieme ďalej a povieme si o srdcovej osmičke. Je to karta, ktorú nazývame karta lásky. Už samotný názov napovedá, že sa budeme baviť o niečom veľmi príjemnom, pretože srdcová osmička je jedna z tých kariet, ktoré ľudia vo výklade radi vidia. Keď sa objaví srdcová osmička, vždy rozprávame o láske a hneď na začiatku je dobré zdôrazniť, že základný význam tejto karty je rovnaký, či stojí rovno, alebo opačne. Nie je v tom rozdiel, ako je to pri iných kartách. Vždy ide o lásku, o city, o hlboké puto medzi ľuďmi a to je veľmi dôležité si zapamätať. Samozrejme, láska sa tu nemyslí iba ako romantický vzťah medzi mužom a ženou. Hoci aj ten sem patrí, karta má širší dosah. Môže hovoriť o rodine, o priateľoch, o akomkoľvek vzťahu, kde existuje dôvera, náklonnosť a podpora. Osmička srdc symbolizuje emocionálnu pohodu, pocit bezpečia a harmóniu vo vzťahoch. Človek sa vďaka nej cíti, že niekam patrí, že je prijímaný a že má pri sebe niekoho, kto ho má rád. Keď sa objaví vo výklade, často ukazuje obdobie, kedy city fungujú, kedy sú vzťahy pevné a stabilné. Človek sa cíti milovaný, vnímaný a rešpektovaný. Môže to znamenať aj vznik nového vzťahu, prehlbovanie existujúceho alebo dokonca návrat k niečomu, čo už poznáme, ale čo má pre nás citovú hodnotu. Osmička jednoducho prináša posolstvo, že láska je prítomná, či už ide o partnera, rodinu alebo priateľov. Ale tu prichádzame k tomu, čo je najdôležitejšie. Nestačí sa zastaviť pri tom, že aha, toto je karta lásky. To by bolo veľmi jednoduché a výklad by vám toho veľa nepovedal. Pri každej karte je nevyhnutné sledovať aj to, čo má vedľa seba. A to platí aj pri osmičke. Pretože ona sama nám povie, že téma je láska. Ale aká tá láska je, to už ukážu až okolité karty. Keď je obklopená pozitívnymi kartami, znamená to harmonický vzťah, dôveru, nežnosť a skutočnú pohodu. Je to láska, ktorá človeka posilňuje a robí ho šťastným. Ale ak sa vedľa nej objavia negatívne karty, hneď vieme, že hoci láska je prítomná, niečo v nej nefunguje úplne ideálne. Môže tam byť žiarlivosť, hádky, smútok, sklamanie alebo dokonca nevera. Čiže vždy, keď sa vám vo výklade ukáže srdcová osmička, musíte si hneď položiť otázku. Aké karty stoja okolo? Pretože práve oni vám odhalia, čo sa v tej láske deje. Osmička vám dá tému, ona povie, tu sú city, tu je láska, ale až ďalšie karty ukážu, či je tá láska pokojná a čistá, alebo či je v nej napätie a problémy. Je to vlastne veľmi podobné ako v živote. Každý z nás by rád veril, že láska je vždy dokonalá, krásna a bez problémov. Ale vieme, že takto nefunguje. Láska je základ, ale popri nej existujú aj rôzne emócie, niekedy krásne a posilňujúce, inokedy ťažké a bolestivé. A presne to sa odráža aj vo výklade. Osmička vám povie, áno, láska tu je. Ale kvalitu a farbu tej lásky musíte zistiť podľa toho, čo je okolo. Ľudia sa tejto karty väčšinou potešia, pretože už len jej prítomnosť znamená, že sa rozprávame o niečom veľmi dôležitom. Prináša pocit pokoja, istoty a uistenia, že láska má v našom živote miesto. A to je vždy pozitívna správa. Aj keď sa k nej objavia ťažšie karty, stále vieme, že city sú tu, že človek nie je sám, že niekde v jeho živote pôsobí láska. Len je potrebné zistiť, v akej podobe a ako sa prejavuje. Preto si treba zapamätať, srdcová osmička znamená vždy lásku. Či stojí rovno, či je obrátená, vždy hovoríme o citoch, o hlbokom spojení, o náklonnosti a podpore, ale to, či je táto láska pokojná a naplňajúca, alebo či je v nej niečo, čo spôsobuje bolesť a neistotu, nám povie až celkový kontext. Takže teraz si ukážeme na ukážku pár kombinácií, aby sme lepšie pochopili, ako srdcová osmička, karta lásky funguje, keď sa spojí s inými kartami. Povieme si aj tie krajšie, pozitívne spojenia, aj tie menej príjemné, lebo pri výklade je dôležité vedieť sa pozrieť na obe strany. A treba si tiež zapamätať,
že tu si hovoríme len o ukážkach, celé podrobné kombinácie si budeme rozoberať až potom, keď prejdeme všetky karty samostatne. Začneme teda hneď tou prvou. Láska plus žiarlivosť. To je kombinácia, ktorá jasne ukazuje na žiarlivosť vo vzťahu. Niekto môže mať pocit, že stráca lásku, že partnerovi nedôveruje, alebo že je vo vzťahu narušená citová rovnováha. V praxi to znamená, že aj keď tam tá láska je, miešajú sa do nej obavy, podozrievavosť a neistota. Človek môže mať pocit, že o niečo prichádza, alebo že musí bojovať o pozornosť a náklonnosť partnera. A presne preto je dôležité všímať si, aké ďalšie karty sú okolo, aby sme vedeli, či ide o chvíľkové podozrenia alebo o hlbšie problémy. Ďalšia kombinácia je láska plus faloš. Tu je to ešte jasnejšie. Hovoríme o falošných citoch. Môže ísť o podvod v láske, o klamstvo vo vzťahu alebo o situáciu, keď city nie sú úprimné. Človek môže mať vedľa seba niekoho, kto predstiera, že má city, ale v skutočnosti je za tým niečo iné. Niekedy to môže znamenať aj neveru, inokedy jednoducho nečisté úmysly. Vždy však platí, že keď sa ukáže táto kombinácia, treba byť opatrný, pretože láska je síce prítomná, ale nie je čistá. Ďalej tu máme láska plus smútok. To je kombinácia, ktorá hovorí o trápení v láske. Môže ísť o slzy, o citovú bolesť, o nenaplnené túžby. Človek síce miluje, ale láska neprináša iba šťastie, ale aj smútok. Niekedy to môže byť pocit, že partner nerozumie, inokedy vzdialenosť alebo nejaká prekážka, ktorá spôsobuje, že sa ten vzťah nedá prežívať naplno. Výsledkom sú slzy a pocit, že niečo dôležité chýba. A opäť, láska tu je, ale je spojená s bolesťou. Ale teraz sa pozrieme aj na tie krajšie možnosti. Láska plus radosť je krásna kombinácia, ktorá hovorí o veľkej láske, o opätovaných citoch a o obojstrannom šťastí. Tu ide o vzťah, kde sú city vyrovnané, kde obaja partneri cítia to isté a kde láska prináša radosť a naplnenie. Je to kombinácia, ktorú by chcel vidieť každý, lebo znamená, že city sú čisté, úprimné a vzájomné. A navyše prinášajú aj šťastie do každodenného života. A podobne pozitívne vyznieva aj kombinácia láska plus šťastie. Táto dvojica kariet hovorí o splnených prianiach, o šťastí v láske a o naplnenom vzťahu. Tu už hovoríme o tom, že vzťah je pevný, stabilný a prináša dlhodobé uspokojenie. Je to láska, ktorá sa nielen žije, ale aj buduje. Je v nej dôvera, porozumenie a budúcnosť. Takže keď sa objaví táto kombinácia, je to znak, že všetko je na správnom mieste a že človek môže byť vďačný za to, čo má. Takto si teda vieme ukázať, že karta lásky, srdcová osmička, je sama o sebe pozitívna, ale vždy je potrebné pozerať sa na to, s čím sa spája. Lebo až tie kombinácie nám ukážu, či je tá láska naplňujúca, alebo či je v nej aj niečo, čo prináša problémy a bolesť. Ak by ste chceli pracovať priamo s týmito kartami, ktoré vidíte aj tu vo videu a mať všetky jednotlivé kombinácie pekne pokope, tak pripomínam, že máme k dispozícii celý set, knihu spolu s kartami. Nájdete ho dolu v popise videa. A ak nechcete, aby vám uniklo žiadne ďalšie video, určite sa prihláste na odber nášho kanála. Tým si zabezpečíte, že vždy budete mať nové časti hneď po ich zverejnení. No a na budúce sa pozrieme na ďalšiu kartu. Srdcovú sedmičku, ktorú voláme aj karta vlastná izba. Tam si vysvetlíme, že čo táto karta znamená a samozrejme si ukážeme aj prvé kombinácie. Teším sa na vás a vidíme sa v ďalšom videu.